Čaute všetci, u novom videu máme tu Fortnite. Dobre, ideme hrať Fortnite, čo to načítava. Dobre, ideme. Už sme lobby. Prepačte, keď som ja nemám ešte ani charaktera. Nemám ani nič. Môžem vám to ukázať, ale... Dobre, tu mám takýto. Úplne to už poznáte. Tu mám takýto špeciálny meč. A tu mám takýto ABL. Všetko toto. Ja vám to ukážem. Takto celé všetko. Lebo tu mám toľko toho iba. Charakterov nemám. Mám 0. Počkajte. Skiny. Dobre, mám nič, ani topánky nemám. A idem na fungu. Potrebujem si zarobiť celé to. Tak ideme trénovať. Prvá hra, toto je moja obľúbená. Toto je moja obľúbená hra a ideme hrať. Tu ideme hrať. A ideme si zatancovať. Lobby, toto máte aj vy, to už viem. Lebo tu mám tohle. Tá. Načítala. Už nevidíte, že? Čo tu ja behám. Vládom tohoto. Vy ho máte. Toto. Týchto všetkých vy máte, ale ja nie. Trátime. 6 hodín. Nejako málo dneska. Mám prvú kušu. Potom tu mám túto snajperku. Musíme približiť. Lebo ja hrajem na počítač, a nie na počítači, ale ja hrajem na PlayStatione. Ukážem vám, že takto ovládať, že ho hrajem s ním. Že pozrite. Ja s ním hýbem. Dobre, tak už viete, čím hrajem. Tuto moju brokačku. Potom mám vždycky vylepšenú. No, nemám vylepšenú, ale na niektorých hrách. Hej. Poznáte Gabiho. Keď tam dajte like, lebo to je môj obľúbený youtuber. Či nie youtuber, ale to je môj kamoš Gabi, potom vám ho ukážem. Idem si vytúniť zbraň. Ahoj. Čo si robíš doma? Nič. Dobre, tak zistil som, že to si viem zbierať level. Má všetky zbranie vylepšené. To si viem zabrať kupovať. A nič si nekupuje. Toto je tak zlaté a ja mám zlatú zbraň. Som mu dal snipe. Tomu typkovi.
katanu, to bude lepšie, nie? S katanou hrať. Uá! Nie za nimi. Uá! O, fiala! Dobre. Dobre. Toto chcem kupovať. Čiže 10 double kill. 10 double kill a to je dobrá. Nemôžem. Dobre, to každý vie. Keď dáme videjko, ako keď bude vyzerať na skateboarde. Wow! Mne sa otvoril ďalší level. Hurá, teším na ledočko. Fakt, díky. More, more. More, more. More. More, more. More, more. More. Dobre, ideme. APC. Čo nám to vytočí? O, snajperka. Tu si vymením. To je dobrá. Máte odluku. No. Ja označím týchto. Áno. No. Oj! Hoď na mňa pozor! Takže ty takto rukami ideš na mňa. Aha. Počkaj. Keď zoberiem bazúku. Tak budeš čumeť na mňa. Takže daj bazúku. Nie. Tu môže mať bazúku. Nemôže mať bazúku? Moje obľúbená zbraň. Toto. Pozrite, ak som profil. Ujo tu upadol. Ujo tu je. Čo natáčaš? Tak to len je. A to niekam dáš? Nedám, neboj. Wow! Kámoši, to bolo ťažké. To vyhráva, hej! Ja si to tam označím. Počkajte. Pánko, vidíte? Kokobu. Ty si pánko, ja som pánko. Na. Ty si pánko, ja som pánko. Na. A tu bude tá zbraň. Tu bude, že? Bazúka. Tu je nejaké. A je tam bazúka, vidíte? No to nechajú ľudia. Na pokoji. No ja som sa dostavil. Ihej. Prečo? Dobre, počkajte. Dobre, jak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A ešte nekončíme, nebojte sa. A za chvíľu končíme už, prepáčte. Už bude veľa za chvíľu. Až tak to nestačí. No dobre.
Takže... Jak sa vám moje videjko páčilo, dajte like, odber, tak ďakujem za zatiaľ. Čau, čau.